Chrumkavé zo spodu a šťavnaté vo vnútri, presne také majú byť gyózy. Vodu zmiešame so soľou a dobre zahrejeme. Horúcou vodou zaliejeme múku, premiešame a začneme miesiť. Cesto následne vypracujeme rukami do hladka. Zabalíme a necháme 45 minút oddychovať. Na plnku použijeme bravčové mleté mäso, ktoré má dostatok tuku, ja som si pomlel krkovičku. Pekinskú kapustu nasekáme úplne nadrobno, nasolíme a necháme 15 minút odstáť. Medzi tým si nadrobno nakrájame zelenú časť jarnej cibulky. Z nasolenej kapusty poriadne vytlačíme pustenú vodu. K mäsu pridáme sojovku, cukor, škrob a ak máme, tak aj saké. Poriadne miesime a postupne zapracujeme studenú vodu, kým mäso nezačne byť lepivé. Pridáme zázvor, cesnak, sezamový olej a ryžový ocot. Nakoniec kapustu, jarnú cibulku a všetko dobre premiešame. Kúsok plnky si opečieme, skontrolujeme dochutenie a necháme chvíľu oddychovať. Na omáčku iba zmiešame sojovku, ryžový ocot a čili olej. Odležané cesto rozdelíme a vytvarujeme na dlhšie valčeky, ktoré rozdelíme na malé rovnaké kúsky. Tie držíme prikryté, aby nám neobschli. Každý kúsok sploštíme a vaľkáme otáčavým pohybom od stredu smerom ku krajom. Chceme ich naozaj veľmi tenké a medzi sebou ich vždy jemne poprášime škrobom. Do stredu dáme plnku, okraje navlhčíme a záhyby robíme iba z jednej strany. Hlavné je ich poriadne uzavrieť, ani mne prvých pár kusov nevyzeralo vôbec dobre. Na neprilnavej pánvici s kvapkou oleja ich opečieme 2 minúty, podliejeme trochou vody a naparujeme 6 minút. Inak, keď už sme pri pánviciach, tak na Fabiny teraz beží letný výpredaj a niektoré kúsky sú dokonca aj za polovicu. Následne necháme odpariť zvyšnú vodu, pridáme trocha sezamového oleja po okrajoch, dopečieme do chrumkava a podávame s omáčkou.